Volám sa Matúš a vítam vás pri mojom ďalšom videu na kanáli Creative Life and Finance. Dnes si prebereme krok za krokom postupne, ako sa zaregistrovať na platforme eToro. Viacerí z vás mi písali, že chceli by aj začať investovať, ale obávajú sa trošku tej technickej stránky. To, že pri tej registrácii to bude zložité a bude tam viacero neznámych anglických termínov, ale musím vám povedať, že to tak nie je. Je to úplne jednoduché, zvládnete to a tí, ktorí ešte nikdy neinvestovali, nemajú žiadnu skúsenosť s investovaním, tak toto je určené práve pre vás. Bude to bez nejakých zložitých výrazov, krok za krokom postupne pekne. Takže ideme na to. Takže čo budete potrebovať? Budete potrebovať 4 veci. Jedna vec je buď mobil alebo počítač. Druhá vec je, budete potrebovať občiansky preukaz alebo pas. Po tretie, budete potrebovať niečo na preverenie vašej adresy, čiže napríklad by to mohol byť bankový výpis v formáte PDF alebo nejaké faktúry za mobil, za elektriku, za plyn a tak ďalej. A budete potrebovať asi 10-15 minút času, čo vám to zaberie. Takže máme to všetko pripravené? Ak áno, ideme na to. Ako som vám spomínal v popise alebo v komentári môjho videa, mám ten affiliate link, s ktorým sa môžete rovno zaregistrovať u eToro, čiže ešte dostávate ten cashback na akcie 3 mesiace, čiže taký bonus. Čiže tu, keď si kliknete dole, tak sa vám ukáže rovno stránka eToro, to je to, čo som vám hovoril, ten 100% cashback na poplatky z akcií na dobu 3 mesiacov. Čiže kliknime, začneme dnes a tým pádom začneme registráciu. Vyjde vám táto eToro stránka, kde si vlastne už vytvárame účet, takže môžete zapísať e-mail, ktorý používate, používateľské meno si nejaké zvolíte a nejaké silné heslo a tu nás zaškrtnite, príjmam všeobecné obchodné podmienky a súhlasím a tak ďalej a potom kliknete na založiť si účet a už vlastne si zakladáte účet, potom hovorím, ešte príde to overenie identity. Tam si dajte pozor na to, že vlastne používajte skutočné meno, skutočné údaje, žiadne prezývky. eToro je regulovaná finančná inštitúcia, nie sociálna sieť. Po potvrdení mailu sa potom prvýkrát prihlásite. Takže ešte chcem raz zdôrazniť, že toto video nie je investičné poradenstvo, je to vlastne vzdelávací kanál a sú to moje osobné skúsenosti a osobné postoje platformou eToro. Teraz nasleduje overenie identity. To je niečo, čoho sa začiatočníci často zľaknú, ale vôbec nemusíte mať obavy. Je to proces KYC, Know Your Customer, čiže poznaj svojho klienta, zákazníka. A vlastne eToro je zo zákona povinné evidovať, kto u neho investuje. Čiže je to úplne normálne, nemusíte mať z toho obavy a je to bezpečné. Takže je tam vlastne taká dôveryhodnosť tej platformy, že oni potrebujú poznať, kto vy ste. Takže budú od vás potrebovať odfotiť občiansky preukaz alebo pás a plus ten doklad o tej adrese, čiže ako sme hovorili napríklad ten výpis banky alebo faktúra za plyn, elektriku a tak ďalej. Všetko to odfotíte, nahráte to do aplikácie, asistent to do niekoľkých hodín, možno aj skôr spracuje. A zatiaľ si môžete vyskúšať vynikajúcu vec a to je virtuálne portfólio. To vám ukážem, ako sa s tým pracuje. A toto je pre mňa ako človeka, ktorý má rád rozvahu, kľúčové. Prepnite si účet na virtuálne portfólio, čiže tu v tom ľavom menu úplne dole je přepnúť na virtuál, takže si to dám. Tu mi ešte aj píše, že prepnúť na virtuálne portfólio, pretože aby ste vedeli, či ste na reálnom, virtuálnom, aby ste sa v tomto nemýlili, čiže teraz idem prepnúť na virtuálne portfólio. A tu vidím, že eToro vlastne pri založení účtu mi na to virtuálne portfólio dal sumu 100 000 fiktívnych virtuálnych dolárov. Tu si môžem na nečisto vyskúšať kúpiť akcie typu Apple, Tesla a tak ďalej, pozrieť sa, ako fungujú ETF fondy, alebo si vyskúšať copy trading, teda kopírovanie
skúsených investorov. Neriskujete pritom ani cent, učíte sa ovládať stroj, kým vložíte skutočné palivo. Čiže tu si hore môžete dať vyhľadávanie a dám si tu nejaký inštrument vyhľadať a potom si to proste skúšate. Naspäť, keď chcem ísť na to reálne portfólio, zase v tom ľavom menu dole dám přepnúť na reálne, čiže prejdem na reálne portfólio a už som zase na reálnom portfóliu, kde si povedzme tie peniaze môžete vložiť aj neskôr. Takže keď je váš účet overený a vyskúšali ste si už ten virtuálny účet, viete sa v tom prostredí veľmi dobre už pohybovať, vykonajte si svoj prvý vklad. Na Slovensku je minimálna suma od 50 do 100 eur a môžete si ten vklad vykonať niekoľkými spôsobmi. Buď platobnou kartou, to je najrýchlejšie, alebo bankovým prevodom, alebo cez službu PayPal a samozrejme sú tam aj nejaké ďalšie možnosti. Takže ešte jedna dôležitá vec. Nezabudnite si zapnúť dvojfaktorové overenie. To znamená, keď sa prihlásite do účtu, tak vám príde SMS-ka, ktorú potvrdíte. Pretože vaša bezpečnosť a bezpečnosť vašich peňazí sú na prvom mieste. Tým, ktorí úspešne sa zaregistrovali, gratulujem. Tí, ktorí si video pozreli a zvažujú registráciu v eToro v budúcnosti, ešte raz dávam do pozornosti odkaz, respektíve link v mojom popise videa alebo v komentári, s ktorým sa môžete zaregistrovať v eToro a ešte dokonca eToro vám ponúka taký bonus vo forme cashbacku z poplatkov z obchodovania z akcií. Založiť si účet, to je prvý krok, je to výborné, ale samozrejme v ďalších videách rozoberieme iné veci, poviem vám, do čoho investujem ja, ako si vyskladať portfólio, kvôli ktorému by ste mohli v noci pokojne spať. Takže sa na vás teším pri ďalších videách. Samozrejme budem rád, ak vám tento návod pomohol. Budete môj kanál sledovať aj naďalej. Dajte mi prípadne like, odber a v komentároch mi napíšte, čo vám nebolo jasné, alebo aké témy by vás v oblasti investovania ďalej zaujímali. Ja sa samozrejme s týmito komentármi budem riadiť pri tvorbe ďalších videí. Takže dnes ďakujem za pozornosť a teším sa na vás pri ďalších videách.